Červený autom, červený kameň. Ja som ho vlastne zbalila na auto. Power pass. Power pass, no. O tom kolujú legendy. Ránko, ako? Pripravený? Som dobitý. A ideme na dobrodružstvo. Fajn, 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 fajn. OK, tak na dohodnutom mieste. 5 minút, teším sa, čaute. Vážení, neuveriteľné sa stalo skutočnosťou, ideme na výlet. A dnes nebudeme dvaja, budeme traja. Ona je slovenský národný poklad. Nie len seriálová hviezda, herečka, ktorá má rada oteckou. A on, slovenská tanečná legenda, sú pár rodičia. A keď sú spolu, tak je to jedna nekonečná nabíjačka energie. Takže nás čaká fascinujúci deň. Tešíte sa? A viete, kto to je? Čaute! Čau! Poskok si spravil. Ja sa tak teším. Veselo, si nabitý, čo? Už toto ma nabilo, ale ja som nabitý, takže môžeme ale ísť. Ale poďme našim. Poďme našim. Máš kľúč? OK. Šoferuješ. Príliš veľa zmien naraz, ale nevadí. Tak ja sa prehodím. Vy robíte prekvapenie od rána, kamoši. Snažíme sa. Kam ideme? Červený kameň. To je krásne miesto. Tam som nebol celú večnosť. No a sme nabití? Vieš čo, úplne sme to neriešili, ale nie je problém. Ale máme tu taký power pass. Power pass. Power pass, no. O tom kolujú legendy. Takže kde tam? Modrá, to máme po ceste. No a vy ste sa mali ako počas lockdownu, keď teda detská chodili do školy? Vy ste robili čo? Kváskovali ste? Náhodou, Jaro, vieš, aký chlieb vie urobiť, ale bez kvásku. Bez kvásku, bez... Bez múky, bez vody. Áno. To je dietný chlieb, hej? Áno, mám taký. Zavrieš oči, predstavuješ si chlieb a zlboka dýchaš. Takže my sme boli celý čas na záhrade, na terase. Veľa sme športovali. Strašne sme si vážili to, že môžeme byť spolu. Že zrazu ten čas tak intenzívne môžeme spolu prežiť. No aký bol návrat do práce? Ja ako tanečník, my sme ešte nezačali pracovať poriadne, pretože až teraz vlastne sa to úplne uvoľnilo, že sa dá trénovať, ale vlastne my sme si to vyžrali, že úplne od začiatku až ako posledný zrejme. Môžeš, ale nie je to ono. Online to je ešte horšie, vieš, proste to je keď si cez Google si kúpiš nejaký fotku kytice a dáš si ju do vázy. To je online tanec, presne. Objednené na internete a to čo áno, vytlačíš si to, privoňaš si a my sme aj divadlo robili, vlastne sme skúšali, pokiaľ sa dalo. Potom akurát na premiéru sa na chvíľku uvoľnili v decembri tie opatrenia, takže sme mohli mať aj premiéru s divákmi. Čo bola premiéra pre 6 ľudí? No, nebolo ich tam 6, polku sály sme mohli mať, ale už sme v máji začali normálne hrať pre divákov. Aká je vodička? Monika je dobrá vodička, podľa mňa. Naozaj. No, rada šoferujem k autu, ktoré mám. Ja som plakala, keď som predávala svoje prvé auto, že mám vzťah k tomu. Prvé, ja, vždy prvé. No, len, hej, ale aj tie ďalšie. Monika prvé auto, na naše prvé rande s ním došla. No. S ktorým som si povedal, že aj tu ja som chcem. Ho vlastne zbalila na auto. No ale počujte, toto nie je prvý aniak, ktorý šoferujem. Ja som už jeden skúšal. A ono to bolo také panoramatické okno a bolo to strašné okno. Ale ja o tom viem, ja som sa, teda nie, že by som o tebe vedela, ale ja som vlastne natáčala práve s týmto Eňakom aj s Jarom, takže tam sme ho videli. A čo vám išlo v hlavu, keď si prvýkrát sedeli v elektromobile? No ja som mala hneď, som bola nadšená z toho, ako na mňa zablikalo to auto. No, ako to si ťa nájde to. Bez ničoho, ono že vie, ak sa pribeže s kľúčom, tak sa ti rozsvietí a ako keby ťa privítalo. A to viete, že je aj apka, že nájdi si svoju Škodovku, že vieš, kde parkuješ? To by som potrebovala. No a naše deti sa tešia z tohto auta napríklad. To tiež všetko to podsvietenie, tie možnosti, akože majú zážitok. A čo mne sa páči, ešte taká vychytávka, čo je veľmi praktické aj počas šoferovania, že nemusíš niekde niečo strkať alebo zastavovať na nabíjačku, hej. Že mobil pekne sem len položím a sa mi bezdrátovo nabije. Dva mobily sú tam, lebo tam ten phonebox má v podstate miesto na dva mobily, čo je celkom fajn. Perfektné. No a dojazd je fantastický, aj ináč niektorým ľuďom som hovorila, že už som ospevovala toto auto. A oni si boli myslia, veľmi že to je, prekvapení, že 40 km že brutálne ďaleko to do potravy to môže ísť. No a keď sme to načrtli, tak koľko? 500, 510, 530, 550, koľko to? Uvádzajú 510, áno.
V podstate, lebo toto má počas jazdy, vlastne ty máš aj ten mód tej rekuperácie. To znamená, že on ako keby sa to nejakým milujem. Spôsobom dobíjal naspäť. To milujem. No už sa blížime. Už tam budeme. Už tam budem. Už tam budem. Už tam budem. Aj mobil mám nabitý. Tuto je. Šikovné. No. Takže toto sme našli cez PowerPass? Toto sme našli cez PowerPass. PowerPass funguje, je to vlastne aplikácia, na ktorej ty vidíš, keď sa tam naloguješ, pekne mapku týchto nabíjacích miest všetkých a v podstate si pozrieš, aké sú na tej konkrétnej nabíjacej stanici koncovky, že či ti sedí tvoja koncovka, ktoré z nich sú voľné a za tých 20 minút sa ti to nabíja o nejakých 40%. Poďme teraz na tú 20 minútovú kávu a dobijeme 40%. Dobijeme 40%. Čo tak bežne počas dňa stíhate za 20 minút? Kávičku, jak teraz uvidíš. Áno. Ale ja napríklad, keď môžem, tak ja si fakt doprajem siestu. Akože 20? Áno. Môj detko hovoril, keď som ho mali, tak hovoril, že dám si 20. Áno. On bol z Čech. To je legendárne. A to je, dám si 20 je legendárne, presne. Nikdy to 20 nebolo pomáha. Podľa mňa. Naozaj, že cítim potom, hýbe sa ten stôl, vnímate tú energiu, pustíte? Nagia. Tak si tu, tak prehovor. To nabíja aj stôl. Čo vás nabíja životom, keď teda dobijeme práve teraz energiu kofeínom? To je filozof. To je, chvala Bohu, veľa vecí, čo ťa nabíja, že je to rôzne, nie je to vždy iba to isté. Áno, on je, on fakt, ty si jak solárny panel, že? Víš, čo ja napríklad milujem a dneska to neznášajú podľa mňa aj ty, že keď sadnem do horúceho auta úplného, tak ja chvíľku normálne, že nič nezapínam, ani klimu, ani otváram okna a to je jak v infrasávne, vieš, pre mňa. A ja to milujem, lebo už na tie moje staré kosti po 30 rokoch tancovania to je, že balzám, ja normálne chvíľku sedím tam teplé, že ježiš, super, a potom sa to zapína všetko, otváram okna. Mňa nabíja aj... Počkaj, robota. Áno, nabíja, pretože ja tam mám... Máme takú úžasnú prácu vlastne pri tom herectve, že mám veľmi často spätnú väzbu. Keď robíš na niečom, čo vidíš, že má pozitívnu odozvu, tak to je, to ťa naozaj sa ti to vráti nejakým spôsobom. No čo, sme nabití? Určite áno, podľa mňa. Hej, no? Tak ideme červený kameň teda? Červený átom, červený kameň. Keď si to tak plachtíme bezemisne elektromobile, tak, moja obľúbená téma, povedzte mi, že čo robíte pre životné prostredie u vás doma? My sa snažíme tie plasty eliminovať, ako sa najviac dá. Už len tým, že v potravinách nekupujeme stále len všetko to zabalené v plaste a tak ďalej. Že taký ten návrat k tej zdravšej strave, vieš... Zdravšia strava by mala byť absolútne základ, akože naozaj. To je... Bez ale pre mňa, a to je, že tá nadstavba toho, je nadspotreba. Koľko kupujeme a koľko vyhadzujeme. Strašne sa veľa vyhadzuje. Keď si otrhneš vôdzovka od úzda, potom si niečo dopraješ, tak si to viacej vážiš a si to aj užiješ. A ty to máš ako? To ma zaujímalo. Od tohto roka som vegán, koketujem teraz elektromobilitou, veľa chodím peši, veľa chodím na bicykli, veľa chodím mestskou hromadnou. No a potom sa snažím ísť na sociálnych sieťach dobrým príkladom ľuďom a otvárať tie témy, rozprávať sa, nahrávam podcasty. A čo je veľmi vďačná téma ináč, že? Na sociálnych sieťach. Áno, potom zostaneš mokrým behťom cez staročenie. No. Toto sú moje obľúbené miesta, ktoré sa mi viažú s mnohými spomienkami na natáčanie a práve na týchto miestach. A je tu taký kľud. Ja mám pocit, že tu je taká celkom iná atmosféra, že sú také miesta, kde mám pocit, že je inak. A toto je také moje obľúbené tiež. Je to pekná energia. Prosím, ukončite jazdu, vystúpte. Ukončite výstup a nástup. Kameň rúž. Rozprávky veľmi rada hrám. No a tu práve na červenom kameni som hrala rozprávku. Som tu spáchala samovraždu. Skočila som... Rozprávka. Ale naozaj, hrala som... Dokonca, že som... A rýchlo to bolo? Bolo to veľmi krásne. Som skočila zo skál,
všetci boli nešťastní. Taká romantika. Čo viac môžeš prieť? A ty si hovoril, Jarko, že si tu vystupoval veľakrát sme to vystupovali s mojou skupinou tanečnou, dokonca nejaké módne show som tu robil, choreografiu, lebo to fakt, že nádherne to je. Monika, spomenieš si ešte na svoju úplne prvú úlohu? Až tak stará nie som. Dávno, to znelo to horšie, ako som si myslel. V mojej hlave to znelo lepšie. Tak moja prvá herecká rola bola, a mala som 10 rokov, volalo sa to O sláve a tráve. Celé to bolo o tom, že je to ilúzia vlastne celá tá popularita a má svoju obrátenú stranu, ktorú nie je vždy vidno. Sme to natáčali naozaj reálne na mojej škole. Wow. Kde aj moji spolužiaci, nie všetci, ale väčšina tých detí to boli aj moji naozaj spolužiaci. Ale som veľmi rada, že som sa týmito témami zaoberala už od detstva. Urobili ste mi deň plný prekvapení a teraz, ak dovolíte, tak mám jedno pre vás ja. Môžem? No. Tak poďme na to. Som s ním. Tak, ak dovolíte, smiem vás pozvať na malý piknik. Čo som nerobil asi od puberty, som nebol na pikniku, tak som si povedal, že dnes je ten deň. Fakt? Na oslavu života. Tak vítajte. Krásny košík. Máte nejaké iné obľúbené miesta, kam radi chodíte vyletovať? Klasicky naše obľúbené Španielsko. Tam... No a na Sardiniu sa chceme tiež. No a potom áno. Koniec no, nejakého leta úplne, že Sardinia, no, samozrejme, lebo tam ja som bol uchvatený z toho mora a z tých pláží. A na Španielsku ja milujem kuchyňu španielsku. Najobľúbenejšie miesto, kam sa najradšej vraciate? Domov. Vy, keď idete celá rodina na výlet, sa zmestíte do auta? Lebo si spomínam, to že... sa nezmestíte, nejde. My sme v poslednej dobe začali chodiť práve že na dovolenky veľakrát auto. A zistili sme, že aké je to strašne príjemné cestovať práve na dovolenku autom. Ty aj tou cestou niečo zažiješ. Teraz v tom aute tráviš nejaký čas s tou rodinou. A do nej ako sa zmestíte? A zmestíme. No ja som veľmi spokojná s tým kufrom, že nie je malý. Takže to je veľmi príjemné. Pravidlá sú jasné, ja sa pýtam, vy sa musíte stretnúť vo svojich odpovediach. Musíme, a keď sa nestretneme? Tak bude blamáš. Osobne bude. Je to partnerský kvíz, partnerský rozvod. Test. Rozvod. Kto inicioval prvé rande? Monika alebo Jaro? Zlomila sa mi krieta z toho. Nezhodujete sa v odpovediach. Asi ja. Asi ja. Kto je horší šofér? Ježiši, toto je... Tak hoď to na Asia. Asia! To si mal napísať one, moje meno a ja Asia. Nech to máme. Máme zhodu. To je k deťom viac benevolentný. Benevolentný? Je, čo ja viem. Asia. Ja to nemusím už asi gumovať, toto. Pozri sa. Áno, to je dobrá odpoveď. Ktorý je Jaro najobľúbenejší filmový žáner? Som zvedený, čo tam vyčaríš. Komiks! Máme zhodu. Láska, my sa k sebe hodíme. Ja si ťa si zoberiem za ženu. A posledná otázka, koľko škodoviek ste už vystriedali? Ja. Počkaj, dokopy. Uh-huh. Keď sme boli spolu. Ja viem. Ajajaj. Nie? No. Počkaj. 4. Ja som mal dve predtým. Je to tam. Ja som začínal klasických oktávkou, jedničkovou. Potom som mal, to bolo Super Bčko jednička, Super Bčko dvojka, Super Bčko trojka, to stále máme. A teraz Eniak. Nepočítal som vám tie zhodné odpovede, ale vyšlo mi z toho, že sa k sebe hodíte. Aha, to 4 sedničky. A zostaňte v láske a v šťastí. Áno, aj ty. A ďakujeme ti za veľmi príjemný strávený čas a za tento piknik. Ďakujem vám, kamaráti, za super deň. Bolo to báječné. A potom, čo som celý deň šoferoval vaše auto, tak váš Eniak musím povedať teraz, že tá tichosť naďalej je pre mňa favoritom. Je to super. Pre vás? No jednoznačne. Strašne príjemne sa šoferuje to auto. Myslím, že bude ťažký prechod potom sadnúť do iného auta. A ideme si užiť cestu domov. To dúfam. Šťastnú cestu, že želám.